Vítam všetkých divákov televízie Slovenského tenisového zväzu pri sledovaní ďalšej časti relácie Rozhovory o tenise. Pozvanie do štúdia dnes prijali dvaja páni. Sú nimi hráč Národného tenisového centra Lukáš Klein a jeho, tak povediať, staronový tréner Karol Kučera. Páni, vítajte. Ďakujem za pozvanie. Som veľmi rada, že ste tu. Ono to bolo také prirodzené, že vás určite budem chcieť, lebo by som sa chcela podeliť aj s našimi divákmi o vašu radosť a vlastne o také nejaké zhodnotenie tých skvelých výsledkov a hlavne výkonov Lukyho v Austrálii. Ešte mi dovolaj z tohto miesta ti teda zablahoželať, lebo naozaj to bola veľká radosť sa na teba pozerať, ako si hral. Ďakujem. Myslím, že to je naozaj taká tá najväčšia cena, lebo množstvo ľudí, s ktorými sa stretávam z tenisového okolia, povedalo, že na toho Kleina sa oplatilo vstávať a oplatilo sa to pozerať, lebo bol to skvelý tenis hlavne. Takže naozaj blahoželám k tomu. Ale určite teraz všetci čakajú na to, že sa pôjdeme venovať Sašovi a tomu poslednému zápasu, ale poďme to zobrať trošku tak po poriadku, lebo v Austrálii si začalo v Brisbane. Tak možno povedz k tomuto turnéju, kde si sa musel kvalifikovať vlastne. Išiel si cez Kvaldu, ale v prvom kole si hneď zdolal veľmi dobrého hráča zase aj. A tak vlastne aj v kvalifikácii si zdolal výborných hráčov. Takže možno k tomu turnéju trošku. Tak do Brisbane sme išli kvázi ako na prípravný turnaj, ale samozrejme je to... Na každom turnaji chce človek spraviť nejaký dobrý výsledok. A mohol som byť vlastne len rád, že sa mi tam podarilo odohrať viac zápasov, že som sa dokázal rozohrať predtým Melbourne. Alebo samozrejme, každý zápas, kto bude, je skvelý. A tak samozrejme, prvé dni nejaké po prelete boli náročné, zmena času, počasia, taká klasika, ale potom už vlastne, keď sa začala Kvalda, tak už som sa cítil veľmi fajn aj myslím, že tak postupne som sa aj zlepšoval v tých zápasoch a áno, bol to veľmi fajn úvod roka a vlastne predtým Melbourne, tak som si potvrdil, že mám odohraté nejaké zápasy, celkom fajn úroveň a mohol som ísť odhodlaný do tej kvalifikácie. Potom. Cítil si možno už vtedy, keď si odchádzal do Austrálie, že tá forma tam je? Že odchádzam s takým dobrým pocitom? Áno, relatívne áno, lebo aj koniec minulej sezóny bol veľmi fajn a potom samozrejme chvíľku nejaké voľno a bola podľa mňa skvelá príprava aj v Tatrách, kondičná s Davidom, mal som aj potom vlastne, keď tam sme skončili, tak tu v Bratislave tenis a našťastie oproti minulému roku sa mi podarilo vydržať zdravý, že vlastne to bolo tak, čo pomaly najväčšia obava. Nie je tak ako z tenisu samotného, alebo že či mi niečo pôjde, len som si každý deň sa hovoril, že musím vydržať zdravý. A vyšlo to? A vyšlo to a tým pádom sme mohli naplno trénovať a všetko sme stihli, čo sme chceli. A potom bol samozrejme fajn pocit, keď človek vie, že má odtrénované, spravil všetko, čo mohol a tak vyraziť na turnaje. Kajo, ja som spomínala na začiatku, že vy ste teda staronová spolupráca, lebo máte už toho odtrénovaného, čo to? Spred, ja neviem, 5-6 rokov možno. S čím si do toho išiel? Vedel si teda, poznal si Lukyho? Aký bol ten začiatok a tá príprava vlastne? Lebo tak Luky, ty si posledné roky robil s Peťom Vlkom, robil si s Tibim Totom, predtým si robil teda samozrejme s viacerými trénermi. Teraz ťa zobral teda Kajo a možno povedz ty na začiatok. Tak si myslím, že je dobre začať tým, že ja som sledoval vlastne Lukyho záver tej sezóny. Tak jak spomínal, že veľmi dobre hral už, dá sa povedať, od toho Davis Cupu, od toho zápasu s Tsitsipasom. Konzultoval som jeho hru, či už s Peťom Vlkom, alebo s Tiborom Totom, na čom pracovali, alebo vlastne aj v Austrálii s Tomášom Krupom, pretože aj s Tomášom robil v poslednej dobe Lukáš. No a tam bol hlavný cieľ ten, udržať hlavne tú jeho formu dlhodobejšie, lebo to sme videli, že Luky vie zahrať dobré zápasy, z času na čas mu tá forma možno nevydržala tak, by to trebalo. No a potom vlastne to sa mu darilo, v podstate preto sme nechceli aj v tej príprave úplne prerušiť, by som povedal, tú
tú tenisovú prípravu, lebo mal vynikajúco samozrejme s Davidom v Tatrách, s Davidom Molasom kondičnú prípravu, chceli sme tomu venovať veľa času, ale aj, aby úplne neprerušil vlastne si tú dobrú formu z tej jesene. Tak si myslím, že sme to vedeli dobre zladiť, plus tá príprava, neochorel, no a tým, že zahral vlastne veľmi kvalitné zápasy v Brisbane a nahral ich hodne, nahral ich veľa, podarilo sa mu povyhrávať s dobrými hráčmi, tak to tak vygradovalo, až sme boli sami prekvapení, kde sa to môže tá jeho hra posunúť a pomerne veľmi rýchlo. Takže s dobrou náladou sa odchádzalo do Melbourne. Hovorí sa, že s jedlom rastie chuť. Bolo to tak? Akože išiel si tam naozaj taký hladný po tých víťazstvách? Tak vždy, keď človek vstupuje, by som povedal, do tej kvalifikácie, tak minimálne taký prvotný cieľ je kvalifikovať sa. Samozrejme, sú to 3 zápasy, vždy idem postupne od zápasu, ale taký prvotný cieľ to bol určite a nejak si myslím, že som bol celkom fajn aj na to psychicky nejak nastavený a samozrejme boli fajn výkony v tom Brisbane a vedel som, že tá kvalita tam bola, že proste je šanca to spraviť ten taký svoj prvý minicieľ, čo som chcel. A áno, potom samozrejme tam už každým zápasom chce človek viac a viac, čiže ako ste povedali, s jedlom rastie chuť, tak trochu áno, tak to aj platilo. Ale ja mám pocit, že u teba to išlo iba k dobrému, lebo naozaj ten výkon sa tak vygradoval. Teda určite spomeňme aj zápas prvého kola proti Kvonovi, lebo bol to tvoj prvý vyhratý zápas vlastne v hlavnej súťaži na Grand Slame. A teda ako to bola tiež jedna z takých asi dôležitých vecí, nie? Že sa ti to podarilo. Tak ešte hlavne aj v tej kvalifikácii boli ťažké zápasy. Tam vlastne 2x na 3 sety a tie prvé 2 kola, no. A vlastne finálka, 2 tiebreaky, takže kľudne sa mohlo stať, že by som prehral v tom prvom kole kvaldy, tam som prehral v tom 3. sete, ale našťastie sa to tak nestalo. A áno, potom myslím si, že postupne aj v tých zápasoch v Melbourne to bolo pomaličky lepšie a lepšie zápas od zápasu. Pomohlo ti možno v tej kvalifikácii v Melbourne aj to, že už si sa raz kvalifikoval vlastne vo Wimbledone? Že si už do tej hlavnej súťaže prenikol? Neviem, či by to pomohlo. Nejak extra som na to nemyslel. Skôr som sa snažil tak pokračovať v tej hre, čo som tam hral a na čo som sa cítil. Uh-huh. Aká je príprava s Lukym? Teraz vyžrebovali teda hlavnú súťaž, pozreli ste si žreb, prvé kolo Kvon, v druhom kole potenciálne Zverev, neviem, pozeral si sa až tak? Nepozeral, klasika, hej? Čiže ale Kvona si vedel a ďalej si nevedel, hej? Tak. Uh-huh. Čo si tréner myslí, keď to vidí? Celkovo sme tak postupovali, že sme sa nepozerali do pavúka nejak hlboko. Už od toho Brisbane vlastne cieľom bolo naozaj tá cesta, by som povedal, že dobre byť pripravený na zápas, dobre si možno tú taktiku nastaviť, pozrieť si, ako hrá ten super, no a sústrediť sa len na samotný zápas. Čiže ako Luky hovoril, akože tým, že porazil vlastne naozaj veľmi dobrých hráčov, všetci boli, dá sa povedať, zo prvej stovky, možno niektorí tam blízko pri prvej stovke. Či už to bol, ja neviem, ten Američan Cressy, ktorý veľmi dobre podával, alebo naopak Hallis, vo finále kvaldy, koho si tam mal v Brisbane? S Cressym som hral vo finále. Aha, to boli prvé dva. No a potom vlastne porazil Baeza. Čiže každý ten hráč bol trošku iný, čiže preveril Lukyho akoby v inej, dá sa povedať, taktike a na všetkom vedel odpovedať. Čiže naozaj tá hra jeho bola tak, by som povedal, už v tom Melbourne. Si myslím, že mohol mať to sebavedomie rástlo z toho zápasu na zápas, keď človek je schopný tu udržať s takými dobrými hráčmi to tempo. No a potom naozaj možno to prvé kolo, čo spomínal Luky, tak tam na ňo došla taká kríza, asi najväčšia, aby som povedal, keď sa to tak dá povedať, v priebehu celkového toho pobytu Australian. Čo to bol za super? To bol Trungelity, druhý set vlastne mu nevyšiel, prehral a prehrával break v 3. sete, čiže tam bol tak akože, ale našťastie sa dobre naštartoval a
ako prevalcoval ho, dá sa povedať, ešte v tom treťom. No a už pokračoval naozaj v dobrých, či už ako výkonoch, či už s Kudlom, ešte v tej kvalde, alebo vo finále Napolitána. No. No a áno, potom už dá sa povedať, že nemal čo stratiť v Austrálii v Main Draw. No a veľmi ťažký zápas naozaj s tým Kvonom. To bola ťažká previerka, ten hral naozaj veľmi dobre, nevedeli sme, že či on po zranení z Protected Ranking, ako bude na tom, ale hrali jeden fakt kvalitný tenis. No a krásne to vygradovalo tým, že nakoniec si aj veril na toho Sašu, dá sa povedať, alebo išiel do toho tak s takou chuťou, by som skôr povedal. A zahral jeden krásny zápas. Išiel si, Luky, do toho uvoľnenia alebo so stresom? Čo si cítil pred tým zápasom? Tak bral som to tak, že áno, nemám čo stratiť. Skôr som ale jedné také obavy, že väčší kurz, či to bude to isté. Samozrejme, nie som zvyknutý úplne trénovať alebo hrať s hráčmi, ktorí sú top 10, že nevedel som presne, ako to môže vyzerať alebo čo čakať, ale tak hlavne som dúfal, že nejak chytím úvod alebo že sa budem držať na dostrel a čo sa mi aj podarilo. Vlastne ten prvý set, čo som prehral, tak to kľudne mohlo skončiť opačne, ale hlavne ešte ten druhý set úvod, že tam nejaký prvý game mal podľa mňa breakbally, že kto ako by to vyzeralo, keby sa mi to nepodarilo otočiť alebo že by odskočil, ale našťastie, tak som povedal, že sa mi darilo držať na dostrel a postupne som sa cítil lepšie a lepšie. Pochopil som, že vlastne všetko sa dá, s každým sa dá hrať, aj že ja hrám dobre a potom prišli nejaké šance a už to bol, už postupne som to nevnímal, akože, že na druhej strane stojí niekto, kto je top 10 alebo zverejno, tak ešte som si hovoril, že proste dobre sa mi hrá celkom. Ste boli vlastne dvaja rovnakí hráči z mesa a kosti, akorát, že vás delilo vyše 150 miest v rankingu, ktoré vôbec nikto nevidel. Ako ten rozdiel tam naozaj bol absolútne zmazaný. Dokonca by v mnohých momentoch povedali, že ty si ten, ktorý si ten vyššie. Kde si bral takú tú, celkovo tú, ty si bol na sieti, ty si bol fantastický vo volejoch, super si servoval, ako to myslím teraz aj celú tú Austráliu, ale teda naozaj túto to vygradovalo, mal si množstvo víťazných úderov a ničoho si sa nebál. A v tom 5. sete si bol v takom laufe, že ja som bola šťastná za teba, keď som videla tie emócie tvoje, lebo ten, kto ťa sleduje, vie, že tie emócie nie sú časté a keď potom, keď človek vidí tú emóciu, tak je vôbec mu je jedno, že je 5 hodín ráno, ale je šťastný za teba, lebo ty si bol podľa mňa absolútne už naozaj v inej fáze, akože aj v hlave. Tak tie emócie prišli skôr tak, nechcem to povedať ako taktika, to vôbec nie, ale vyhrával som 2-1 sety, prehral som tesne 4. set aj s tým, že som tam mal šance a takisto začiatok 5. setu som mal hneď podržal som servis a mal som hneď breakball. Nevyužil som, prehral som si servis a myslím, že 1-3. 1-3. Išiel som podať, ešte som dobre začal 40-0, pamätám si, že to bolo ešte schoda a nejak som si hovoril, že musím proste aspoň nejak podržať ten game. Keď už bude 1-4 double break, tak to už bude asi, to by bol obrovský zázrak, keby sa mi to podarilo otočiť, ale tam nejak už samozrejme už som mal aj dosť fyzicky a nejak už som potreboval niečo aj z okolia, zvonku nejaký impuls, tak som sa trochu uvoľnil aj. Ale oni to vďačne prijali, tí diváci. A ja myslím, že tí diváci boli šťastní za to. Myslím si, že to pomohlo určite, lebo vlastne na to som ho aj breakol a aspoň mali väčšiu zábavu podľa mňa tí ľudia. To určite áno. Viacerí sme boli prekvapení. Že? Vloží 2 káčka, Kajo, Kajka, ešte to tak majú aj v tých menách. Akože. Aké je to pre teba, možno keď aj takto ťa sledujú, lebo s Kajkou akože ste tenisti, ale nemáte tých spoločných turnajov zase až tak veľa. Aké je to pre teba, keď je tam aj tá Kajka s tebou? Vnímaš to nejako? Pozeráš sa na ňu? Alebo... Tak dúfam, že sa im podarí postupne zhusťovať tie turnaje? Sa prebojovať vyššie vrbičku a bude aj viac tých spoločných turnajov, lebo väčšinou sú tie veľké turnaje spoločné. Ale tak to je samozrejme na dlhšie, ale takto samozrejme som veľmi rád, keď je tam, alebo aj ja som bol pozrieť ju samozrejme a skôr ide o to, že
že pomimo toho zápasu sme spolu a máme takú svoju pohodu a je to určite ľahšie, ako keď jeden je v jednom meste a druhý niekde na opačnej strane sveta. Takže toto mi pomáha určite, že máme taký vlastný pokoj a zábavu a pohodu. Ty si povedal teraz takú vetu, že ono je to ďaleko ešte, alebo teda respektíve, že to je na dlho, kým by sme mohli hrať tie spoločné turné, ale vždy to začína týmto. Takže ja si myslím, že je to na dobrej ceste, lebo keď by sa vám podarilo toto udržať naozaj, ako tam hral, tak to možno ani nemusí byť až na tak dlho. Bodaj to nebolo. Naozaj za tú Austráliu veľká aj vďaka, si myslím, za všetkých tenisových fanúšikov, ktorí to pozerali, lebo určite tá vďačnosť tam bola za takýto výkon a za to srdce. Ďakujem, keď sa im chcelo stávať takto v noci toto pozerať. No ja čo viem z okolia, tak naozaj nás bolo veľa. Ďakujem. Takže, a mňa by zaujímalo, pri tej sieti ten Zverev ti aj niečo utrusil, keď ste si dali ruku, alebo to bolo iba také štandardné to podanie ruky? Myslím, že ja som to potom až tak nesledoval, niekde som zachytil, že tiež hovoril, že teda akože som podal fajn výkon. On na kurte to hovoril v tom rozhovore, ale že či tebe priamo niečo povedal pri sieti? Shaking hands, tak. Niečo v tom mysle, že skvelý zápas a taká, že tiež, že keď sa mi to podarí takto udržať ďalej, že budem tam skoro vyššie v rebríčku. Ako sa hovorí, bol z teba po toto potom počas toho zápasu, si myslím, takže. No, teraz v podstate Hard na chvíľku musíš odložiť, pretože nás čaká Antuka. Blíži sa vlastne Davis Cupové stretnutie v Srbsku. Začal si už na Antuke, aký bol pre teba možno ten prechod teraz a ako sa tešíš na ten samotný Davis Cup? Tak zatiaľ dnes sme hrali druhý deň, takže je to zatiaľ také postupné, opatrné, by som povedal, aby sme to neprehnali a vlastne skôr ide iba o to, aby som si zvykol na pohyb na Antuke a trochu iný odskok, ale myslím si, že zatiaľ všetko fajn. Vlastne v sobotu cestujeme a myslím si, že tam bude dôležitejšia tá príprava, alebo tie tréningy už viacej zostra. Jasné. Ty si v Grécku odohral práve v Davis Cupe už fantastický zápas vtedy proti hráčovi prvej desiny. Cicipasa naozaj si tam, myslím si, že ten tiež sa bál o to, čo bude a ako to dopadne. Je aj toto niečo, čo si odnášaš takto zo sebou, že tam som bol blízko a teraz v tom Srbsku to idem to tam zlomiť. Som na dobrej vlne aj zápasovej, aj teda hernej. Tak skôr to beriem tak, že stále aj teraz, keď sme prešli na Antuku a aj úplne iné podmienky, tak ten pocit na kurte je stále veľmi fajn. Čiže skôr by som chcel, aby mi to tak vydržalo ďalej, čo najdlhšie. A samozrejme aj do toho Srbska, už s kým budem hrať, to už neovplyvním, alebo sa uvidí. A tiež budem chcieť predviesť čo najlepší tenis a snáď sa mi podarí priniesť aj nejaké body pre Slovensko a uvidíme, ako to dopadne celé to stretnutie. Kajo, čo vás potom čaká s Lukým vlastne po Davis Cupe? Tak snažili sme sa tú sezónu naozaj naplánovať čo najpoctivejšie, ten výber turnajov. Konzultujeme to dosť tak citlivo. Mal by hrať potom Manamu, vlastne taký veľký challenger, opäť vonku na harde, potom kvalifikáciu v Dohe, čo je 250-ka, uvidíme, či sa dostane aj na 500-ku do Dubaja. Predtým, ako vlastne by sa letelo do Ameriky na Indiana Wells a Key Biscayne vlastne. Aký je Luky na kurte? Tak poctivý by som povedal, veľmi sústredený, poctivý. Maximalista? Takže, neviem či maximalista, ale uvidíme časom. Luky, aký je Luky na kurte? To nie je otázka. A Kajo je aký na kurte? Kajo je pokojný. Takže tá spolupráca je to taký pokoj, hej, že ide na teba naozaj s takým akože tá chémia tam je medzi vami, hej. Dodáva ti taký kľud a... Tak dúfam, že bude pokojný, aj keď mi niečo nepôjde. Tak. Takže uvidíme časom, ale tak myslím si, že úvod bol veľmi fajn a ja nemôžem ani jedno krivé slovo povedať, takže dúfam, že v tom budeme pokračovať ďalej. Páni, ja vám veľmi držím palce.
Verím, že teda naozaj budete pokračovať takto. Je jasné, že není každý deň nedeľa, ale nech ti vydrží naozaj taká tá radosť na tom kurte, ktorá tam bola úplne krásna, aby si podával super výkony, aby sa vám darilo. A ďakujem vám veľmi pekne za účasť v štúdiu. Verím, že pri ďalších úspechoch sa zase takto stretneme a budeme to môcť takto super rozanalizovať. Vám, milí diváci, ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa pri sledovaní ďalších rozhovorov o tenise. Dovidenia. Ďakujeme. Dovidenia.